Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás v ďalšom výučbovom videu. Toto bude konkrétne zamerané na aritmetický a geometrický priemer. Vysvetlíme si rozdiel, ktorý medzi týmito dvomi pojmami je. Povieme si, kde sa využívajú. My už sme sa veľmi často v rámci základnej školy stretli práve s tým prvým pojmom. To znamená aritmetický priemer. Obidva tieto pojmy nám však slúžia na nejaké ďalšie, bližšie skúmanie štatistiky. Čo to vlastne štatistika je? V tomto videu nájdeš odpoveď. Vysvetľujem tam jednak, čo to štatistika je, aké pojmy. Rozlišujeme, či už je to štatistický súbor, jednotka, tak ďalej, nebudem ich všetky prezrázať. Prípadne ešte jedno video, v ktorom sa nejakým priemerom venujem, to je konkrétne toto, kde bližšie popisujem rozdiel medzi aritmetickým a váženým priemerom. My sa dnes pozrieme na aritmetický a geometrický priemer v rámci tej stredoškolskej štatistiky. Zapamätám si, že aritmetický priemer budem označovať, alebo všeobecne nejaký priemer môžem označovať ako x a nad to dám nejaký taký pruh. No a zo základnej školy, pokiaľ si pospomínam, tak ako si nejaký aritmetický priemer počítal? Veľmi jednoduchým spôsobom napríklad známky. Áno, kde ste nerozlišovali nejaké váhy tých známok a tak ďalej. Predstavím si, že by to bola napríklad biológia alebo geografia, kde sme mali možno, dajme tomu, 4-5 známok, že za ten daný polorok. Každá tá známka mala svoju váhu. Takže, keď som chcel počítať aritmetický priemer, tak ja predsa v tom čitateli som sčítal tie jednotlivé známky, čiže v našom prípade x1 plus x2 plus 3 bodky až plus nejaké xn a v menovateli som to predsa delil ich počtom, čiže nejakým n-kom. Áno, čiže v čitateli mám súčet tých známok v menovateli vydelených ich počtom. Následne mi vyšlo nejaké číslo, že pokiaľ to bolo napríklad 1,4, tak si bol šťastný, že ti asi vychádza jednotka. Pokiaľ ti vyšlo 4,7, tak si asi reval, že asi prepadáš. Hej, takže život je krásny, matematika tiež. Aritmetický priemer. Veľmi jednoduché. Geometrický priemer. Ja ho môžem označiť takisto x s pruhom. Tuto dám ešte g, aby to bol teda geometrický. Tu by som mohol dať kľudne a, ale necháme to takto. No. A v rámci toho geometrického priemeru. Tam bude trošku iný vzťah, s ktorým sme sa ešte nemali možnosť stretnúť. A bude tam konkrétne n-tá odmocnina a pod tou odmocninou budem mať súčin tých jednotlivých hodnot, čiže x1 krát x2 krát x3 až krát nejaké xn. A tu hneď vidíme možno nejaký taký rozdiel, ktorý je medzi aritmetickým a geometrickým priemerom. Ten prvý rozdiel je tam jasný. Tu mám nejaký zlomok, tu mám odmocninu, hej, lenže my sme stredoškoláci, takže to trošku povýšime na vyššiu úroveň. V rámci toho aritmetického priemeru, ja som napríklad mohol počítať nejakú priemernú dennú teplotu. Keď si predstavím zimu, tak ja viem, že v zime predsa tá teplota väčšinou je aj pod bodom mrazu. Čiže tu by som mal nejaké záporné čísla, minus 5 plus a tak ďalej, minus 4, hej, a podobne. Čiže aritmetický priemer mi predsa kľudne môže vyjsť aj nejaké záporné číslo. Kdežto, keď ja by som chcel počítať a pracovať s týmto geometrickým priemerom, áno, tak si zapamätajme tú vec, že v rámci geometrického priemeru ja sa môžem dosádzať len čísla, ktoré sú kladné. To znamená len nejaké kladné hodnoty. Prečo? No pretože tu mám n-tú odmocninu. A ja predsa viem, že pod tou odmocninou by som potreboval mať vždy nejaké kladné číslo. Takže preto n-tá odmocnina a tu pracujem len s nejakými kladnými hodnotami. Kde sa ten geometrický priemer využíva? Tak je napríklad, keby som mal zisťovať nejaké priemerné tempo rastu nejakých cien. Áno? My si potom aj nejaký konkrétny príklad vyriešime. Napríklad, že aby som mal nejaký benzín a jeho cena by sa každým dňom menila. Áno? I keď vieme, že v podstate ten benzín asi sa mení len každý nejaký týždeň, ale predstavím si, že napríklad jeden deň by tá cena vzrástala toľko percent, potom by klesla a tak ďalej. Hej? No. Ešte jedna taká dosť podstatná vec, ktorá platí o tom geometrickom priemere vzhľadom k tomu aritmetickému, že geometrický priemer je vždy menší alebo rovný než ten aritmetický priemer z tých daných konkrétnych hodnôt. Áno, rovnakých samozrejme. Čiže keby tu som mal tie isté hodnoty, dosadil by som ich aj sem, tak tento geometrický priemer by mi vždy vyšiel menší alebo rovný než tento aritmetický. Áno? Ako to vieme nejakým spôsobom ešte inak popísať, že kedy by mi vyšiel rovný? No keby tie hodnoty boli presne rovnaké. Áno, keby tie hodnoty boli presne rovnaké. No, na čom by sme si to mohli veľmi jednoduchým príkladom overiť?
dajme tomu, že by sme mali nejaké tie známky. Áno, že by si mal jednotku a trojku iba. Hej, 1 plus 3 je 4, deleno 2 je 2. Čiže aritmetický priemer z jednotky a trojky by ti vyšiel 2. Tu by som mal 1 krát 3, to je 3. A druhá odmocnina z trojky by malo byť nejakých 1,70 niečo. Čiže tu mám 1,7, tu mám 2. Určite geometrický priemer je menší, alebo rovný, ale v tomto prípade menší než ten aritmetický priemer. Áno, čiže tu pracujem s odmocninami. Poďme si na tento geometrický priemer vyriešiť nejaký príklad. Ja som spomínal nejaký ten benzín a tak ďalej. Čiže zobrali by sme, dajme tomu, dajme, že iba pracovný týždeň, čiže pondelok, utorok, streda, štvrtok a piatok. A ten benzín, tá cena by sa stále vyvíjala. Jeden deň by napríklad do toľko stúpla, potom klesla a tak ďalej. Čiže v pondelok, dajme tomu, viem, že tá cena toho benzínu by sa zvýšila o 3%. Čiže ja tu ale nebudem pracovať s percentami, ja tu chcem pracovať s desatinnými číslami. Čiže pokiaľ sa tá cena benzínu zvýši o 3%, automaticky viem, že by to bolo 103% nejakej hodnoty, čiže tým pádom 1,3. V útorok viem, že zase tá cena benzínu o 2% klesne, čiže tu by som mal iba 0,98. Áno? Stále, ja tu teraz neriešim, že o nejaké 2% z tohoto a tak ďalej, ale riešim, že tá cena benzínu klesne. A na to, aby som to ja krásne potom vypočítal, mi bude slúžiť iba tento vzťah. V stredu napríklad zase ten benzín klesne ešte o 3%, áno, ale vo štvrtok už by sa zase tá cena o 1% zvýšila, čiže 1,01. A v piatok by sa znova tá cena ešte zvýšila, že 1,02. Áno? No. Čo s tým? Následne už mi to zostáva iba dosadiť do tohoto vzťahu. Čiže geometrický priemer rovná sa, koľká odmocnina? No mám tam 5 tých hodnot. Čiže 5. odmocnina v tomto prípade a pod tou odmocninou by som mal iba súčin týchto desatinných čísel. Čiže 1,3, 98, 97, 1,1, tu má byť krát takto, a krát 1,2 rovná sa. Dám do kalkulačky, všimnem si to, že všetky tie hodnoty sú kladné, nie sú rovnaké, takže tým pádom toto, čo by mi vyšlo, ten geometrický priemer z týchto hodnot, by bol určite to číslo menšie alebo rovné, než keby som počítal aritmetický priemer. Zostáva mi to dať už iba do kalkulačky a vyjde mi približne 1,2 a následne tam máme 1,73, dajme tomu na toľkoto desatinných miest. A toto číslo, ktoré mi práve vyšlo, je geometrickým priemerom týchto hodnot, ktoré tu mám. A tým pádom ja na základe tohoto čísla som schopný zistiť práve to priemerné tempo rastu tej ceny. Áno, toho benzínu za týchto 5 dní. Logicky, vyšlo mi číslo takéto 1,00 a tak ďalej. Čiže keby som to chcel ešte, dajme tomu, nad tým porozmýšľať, či ten benzín za ten týždeň zdražil alebo zlacnil, vyšlo mi číslo väčšie ako 1. Čiže tým pádom môžem určite konštatovať, že zdražil, jasné, že zdražil, i keď nie až o toľko, hej, keby sme si dali nejakú tú základnú cenu toho benzínu, tak je jasné, že ten benzín by za ten týždeň nezdražil až o toľko. Áno, čiže takýmto spôsobom pracujeme s geometrickým priemerom, v rámci toho aritmetického tam je to už veľmi jednoduché. Áno? Verím, že si sledoval aj videá v kartách, ktoré na teba postupne vyskakovali. Ďakujem ti za pozornosť, pokiaľ si to video dosledoval až sem. Ja sa na vás zase budem tešiť v ďalších výučbových videách, či už zo štatistiky, prípadne z akéhokoľvek iného tematického celku pre základné stredné školy. Ďakujem, majte sa, ahoj.